Železničná zastávka Okoličná na Ostrave pri Komárne vyvoláva rozporuplné reakcie. Všetko sa to začalo v júni, keď členovia anonymného hnutia dvojjazyčné Južné Slovensko pripísali k slovenskému aj maďarský názov dediny Ekel. Železnice Slovenskej republiky maďarský názov následne po pár dňoch odstránili, pretože to nedovoľuje zákon o dráhach. Tento stav trval až do decembra. Novú tabuľu umiestnili aktivisti opätovne, pričom stanicu zrekonštruovali a upravili okolie. Podľa ich slov im nešlo o rozduchanie národnostných vášní, ale o upozornenie na problémy v uplatňovaní jazykových práv menšín na Slovensku. Tabule však dlho na svojich miestach nevydržali a železnice Slovenskej republiky ich znovu odstránili s odôvodnením, že tam boli umiestnené nelegálne. Sme nikdy nevydali žiadne povolenie na osadenie takýchto dvojjazyčných tabúl a ich osadenie ani nie je možné v aktuálnej situácii, keďže nie sú splnené legislatívne podmienky. Najväčším problémom je nesúlad zákona o dráhach a zákona o jazyku menšín. Obyvatelia obce s prevažne maďarským obyvateľstvom značenie v dvoch jazykoch privítali. Táto obec má viac maďarských občanov ako slovenských, takže áno. Nie som proti tomu. Nech sú dvojjazyčné, prečo by nemali byť? Tento prípad poukázal na paradoxnú situáciu, kedy zákon umožňuje používanie dvojjazyčných tabúl pri označení obcí, ale pri železničných staniciach už nie. To pod aký zákon spadá používanie jazykov národnostných menšín pri označení železničných staníc sme chceli zistiť od Ministerstva kultúry aj Úradu vlády Slovenskej republiky. Tieto inštitúcie sa však nevedeli dohnúť, v koho kompetencií to je. Adresujte túto otázku na Úrad vlády, ktorý má v kompetencii zákon o používaní jazykov národnostných menšín. Pre podrobnosti o aplikácii jazykového zákona je možné kontaktovať Ministerstvo kultúry. Podľa Ministerstva dopravy, pod ktoré železnice spadajú, súčasná legislatíva nerieši umiestňovanie tabúl v jazyku národnostných menšín na staniciach. Momentálne rokuje pracovná skupina, kde sedia pracovníci Ministerstva dopravy, Úradu splnomocnenca pre národnostné menšiny a železníc Slovenskej republiky, kde sa hľadá najvhodnejšie riešenie. Už dnes je jasné, že bude potrebná novelizácia zákona o dráhach a možno aj zákona o národnostných menšinách. To by sa malo podľa slov hovorcu ministerstva udiať niekedy v priebehu budúceho roka. Dovtedy budú musieť všetky tabule na železničných staniciach na Slovensku zostať označené len v slovenskom jazyku. Filip Sorát, RTVS.